OK, dúfam, že všetko natáča, raz, dva, tri, OK, pozrieme sa, jo. Čaute ľudia, moje meno je Karol, za vás je tam u nového videa, ľudia, pozrite sa, kde som. Dneska ľudia, sa nachádzam pri svojom setupe, pozrite sa, krásny setup, pozrite sa, aký je nádherný, oh my god. Ale bohužiaľ ľudia, dneska so setupom pracovať nebudeme, pretože pred pár dňami mi prišla jedna veľmi zaujímavá vec. No a tá vec je toto tu. A určite sa teraz všetci pýtate, Carlos, čo si nám to ukázal za srač? Ľudia, keď vám popravde povedať, sám neviem, čo tam je. No a preto som sa rozhodol, že si to v dnešnom videu unboxneme a uvidíme, čo tam je, pretože naozaj neviem, čo tam je. Tak ja si myslím, že aj môžeme ísť na to. OK, ľudia, takže máme tu tento balíček, ktorý som vám už predtým ukázal. Ľudia, ale myslím si, že bude trochu menší problém s otvorením tohto balíka, pretože s jednou rukou to neotvorím. Preto teraz všetky deti upozorňujem, aby toto neskúšali doma. Ja som samozrejme osoba, ktorá toto všetko môže a použijem na to veľmi zaujímavú vec. A to sú nožnice. Wow, nikto to nečakal. Akože ľudia, musím uznať, že toto video bude veľmi ťažké na natočenie, keďže mám iba jednu ruku voľnú a nedá sa to pridržiavať a chcem, aby ste z toho videa niečo mali, takže asi to nejako... OK. Ja to asi takto rozstrihnem, kámo. Dobre, sme tam, nejaký easter egg? Nie, iba čiernota, kámo. Kámo, nemám žiaden držiak, aby som si tú kameru dal niekde, takže to bude strašne hard, ale OK, trochu sme to roztvorili a sme vo vnútri. OK, takže tam trochu pohrabnem a uvidíme, čo vyberiem prvé. OK, čo to je? Prečo je to také pokrčené, kámo? OK, to je jedno. Vyzerá to ako, neviem ani čo. Je to made in China, kámo. OK, ja to jednou rukou otvorím úplne na pohodu. OK, let's go. Jaj, kámo, ja už viem, čo to je. Toto je sprej na mobil, ale nie len taký ledejaký sprej, ale je to proste čistič na mobil. Proste takto to nastriekate na mobil a potom to umiete, proste taká... kámo, what? Oh my god, ja už som to zničil, to si robíš prdel. Pozrite sa, vidíte, tu je nejaká lahvička, tam si nalejete čarovný džusík, gummy džus. Ľudia, fakt teraz rozmýšľam, že na keru mater mi toto bolo treba. Na čo je takáto blbosť, kámo? Proste si nastriekaš a... OK, to je jedno, ideme ďalej. OK, hrabem a... Počkaj, čo? Ľudia, mám taký pocit, že som dostal scam. Počkajte. Kámo, to si robíš prdel. To mi ani nehovor, že mne došli gripy, kámo, na myšku. Ešte to je na myšku, ktorú nemám. Toto je na Logitech G Pro a ja mám túto G305, či čo to je, kámo? Ja som idiot, ja som videl, že tam bola myška, proste som videl, že tam bola tá Logitech G Pro za 4 € a ja som si neprečítal, že to boli iba gripy. To si robíš prdel. Možno, že to tam nejako pôjde, uvidíme. Zatiaľ mi to netreba, takže... Ľudia, začínam mať taký malý pocit, že toto video bude extrémne krátke. Unless... Oh môj bože, to čo je, kámo? No way! Oh môj bože, to čo mi prišlo? Dig, ľudia, pozrite sa. 20 v jednom. Kámo, to si robíš srandu. Kámo, ono to nejde otvoriť. To si robíš prdel, ja sa k tomu nedostanem. 1 hour later. No konečne, ty kokos, po 20 rokoch som sa k tomu konečne dokopal. OK, ja to musím nejako vybrať. Oh môj bože, kámo. V jakej farbe mi to? V čiernej, nice, kámo, v čiernej mi to došlo, nice. OK, ľudia, uvidíme. Wow, to je aké dobré, to je aké hebké, čo ti dáva. OK, ľudia, uvidíme, či sme nedostali scam a že či tieto produkty naozaj fungujú. Potom každopádne môžeme vyskúšať aj tento sprej, či funguje. Ja si myslím, že to bude úplná hovadina, ale najprv vyskúšame toto. OK, ja naozaj neviem, ako sa to otvára. Počkaj, keď robím toto. Wow, počkaj, teraz môžem čistiť medzi kolesami. Kde to tam vôbec? Ja neviem ani. Čo ti dáva, ono to fakt funguje, môj bože. Ja budem mať takú čistú klávesnicu, jak detská prdka, kúkajte sa na to, ono to fakt vyčistilo. OK, takže prvá vec, ktorá tu je, tak zatiaľ nejako fungovala, takže toto som veľmi rád, že som nevyhodil peniaze a môj bože, to čo som otvoril. Oh my god, tu toho musí byť ešte viac, kúkajte. Toto je ani neviem na čo. Toto tu je na switche, takže si konečne už môžem vyčistiť aj switche a môžem si aj... A určite si môžem urobiť aj nejakú custom klávesnicu, takže ak by ste chceli, aby som si urobil custom klávesnicu, určite mi napíšte do komentárov. Potom tu máme toto tu do mobilu, aby ste si vybrali simku, alebo proste to je takáto blbosť. A to je všetko, kámo, počkaj. Tu musí byť ešte niečo. Aha, počkaj. Môj bože. Čo ti dá, to čo je? To mi dá čo? Chcem dať čo? Viem to tak otvoriť? Nie, je to prázdne, OK.
Takže tam si viem dať nejaký sprejik. Čo je toto, kámo? Toto robí... OK, toto vôbec neviem, čo je. Tu potom máme nejaký čistič, OK, 1. Čistič 2, ty kokos, to vyzerá do záchodovej misie. Čistič 3, ktorý nevyzerá ani ako čistič, kámo, toto čo je? OK, toto vôbec neviem, čo je. Kámo, to nebude nasadka na to, počkaj, to nebude na to nasadka. A jo, kámo, pozrite sa na to. Jo, čo ti dáva, to je aké dobré. Ľudia, pozrite sa, tu je mini zubná kevka, jo. Potom tu máme ďalšiu vec, ktorá by skôr patrila do záchodovej misii. Ty kokos, OK, toto neviem, či môžem ukazovať. Jo, a ďalší nejaký mini čistič. OK, toto vyzerá ako dosť dobre, ja sa teraz pokúsim všetko vrátiť, ako bolo. Okrem týchto dvoch vecí, pretože to chcem teraz vyskúšať, kámo. Ja len dúfam, že budete niečo vidieť, ale môžeme vyskúšať dať dole nejakú keycap. Jak sa dávajú dole keycapy? Iba takto, nie? OK. A teraz musím zobrať toto tu. Dal som to pod to a teraz, kámo, s jednou rukou je to nemožné. Ja tlačím, ale on to nejde. 2,000 years later. OK, nechcem nič, ale už sa s tým drbem asi 5 minút a v kuse mi to nejde, takže ja fakt netuším, čo mám robiť. Akože neviem, či sa tu vôbec dajú meniť tie switche. Tu každopádne máte moju klávesnicu, táto to je, máte ju teraz na obrazovke. Takže skúste mi napísať do komentárov, či sa to dá s touto klávesnicou vôbec, lebo ja naozaj neviem. Ľudia, ale ja si myslím, že celkovo tento produkt je ako dosť užitočný, pretože toto som naozaj potreboval teraz. A ľudia, toto video bolo úplne random. To si robíš prdel, ja som teraz zistil, že ja celý čas musím toto tu blurovať. Oh my god, kámo, tak to bude sranda. Počkajte ľudia, aby som skoro zabudol. Mám tu tento sprej, alebo rozprašovač, alebo ako to chcete nazývať. A tu mám môj mobil, ako môžete vidieť. Sú tam otlačky, jo, chcem to vyčistiť. Ideme teraz sa pozrieť, ako táto vec dobre funguje. Kámo, to jak dobre rozprašuje. Čo ti dáva? A teraz prídem a... Jo, čo ti dáva? Ono to je celkom dobré. Ono to je celkom dobré, kámo. OK, není to až také dobré. OK, takže mobil by bol umytý. Ja si myslím, že to není až také bad. OK, a to je dosť zaujímavé. Akože tento produkt je taký celkom ako pre takých ľudí, ktorí radi rozhadzujú peniaze. Čo ja samozrejme určite nie som. Nie. No ale ako druhýkrát už by som si to určite nekupoval. Deti, prosím, nekupujte si sračky z tému, prosím. OK, ľudia, ja si myslím, že sme všetky produkty vyskúšali. Teraz už len treba záverečné hodnotenie. Takže ako prvé, tu máme tento rozprašovač, ktorý hodnotím asi takto, že nekupujte si to, prosím vás, je to veľmi ako nepraktické a myslím si, že to ani veľmi nefunguje, proste nie, myslím si, že to nie je veľmi dobrá investícia. 3 z 10. Kámo, toto je scam, toto ani nemôžem hodnotiť. A nakoniec tu máme toto, ktoré určite ste už videli aj v niektorých reklamách, takže si myslím, že na to, ako to hovoria v reklamách, tak to aj celkom aj tak vyzerá, aj tak toto funguje. Takže tomu by som povedal aj takých 7, možno aj 8 z 10. Dobre ľudia, takže to by sme asi mali. OK ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toto video bol pre mňa strašný nezvyk, keďže som už 5 mesiacov nenatáčal. Musím sa zase do toho dostať ľudia, nebojte sa. Bude to dobré. Nebojte sa. Každopádne ešte raz vám ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. Toto video bolo úplne random, takže keď ste ho dopozerali do konca, tak ste veľkí borci. A jo, ja sa budem asi tešiť u ďalšieho videa. A jo, mňa teraz čaká upratávanie tohto tu bordelu.